Ak chceš spraviť takýto efekt do videa, tak len pozeraj ďalej. Tento efekt textu je opäť veľmi jednoduchý a proces vytvorenia takéhoto efektu netrvá dlho. Pridáme si video, orežeme si ho opäť podľa potreby. Opäť môžeme si upraviť audio, dáme to napríklad na 10. A teraz čo budeme potrebovať je vybrať si bod, kedy chceme pridať ten text, napríklad teraz. Môžeme si tu pridať štítok, aby sme vedeli, kde je ten bod. Pridáme si text. Napíšem tam názov kamery pre tento prípad. Teraz si môžeme dať napríklad túto podčiarknutie, aby to vyzeralo lepšie s tou nálepkou, ktorú budeme pridávať. Taktiež si môžeme nejako upraviť ten text, nejaké tiene a podobne. Text si prispôsobíme, čo sa veľkosti týka a miesta, kde budeme začínať. A ak to máme, tak vojdeme tu do záložky ku nálepkám a vložíme si túto. Ja už ju mám v obľúbených a takto to vyzerá. Ako vidíte, táto nálepka má takýto efekt, čiže musíme to prispôsobiť textu. Upravíme si ju na veľkosť a taktiež na bod, kde chceme, aby bola. Môžeme si ju taktiež aj natočiť. A prispôsobíme text. Môžeme to dať napríklad takto. Aby tá čiara bola vlastne ako keby jedna. Taktiež sa môžete s tým pohrať, tento text napríklad mi môže ísť za hlavu a podobne, ale teraz nebudeme nič také robiť. Musíme si nájsť bod, kedy tá čiara, tá nálepka vlastne dokončí ten svoj efekt. A od toho bodu, kedy dokončí tá nálepka tú animáciu, tak vlastne my začneme používať ten text. Čiže do tohoto bodu ešte nebude nič, až teraz príde text. Môžeme si nastaviť rôzne animácie toho textu. A teraz si to zoskupíme, aby sa nám vytvoril jeden takýto klip z tej nálepky a z toho textu. Teraz následne klikneme na tento novo vytvorený klip. Dáme tracking, túto postavičku. Označíme si bod, v tomto prípade chceme našu kameru. Najlepšie je si to zmenšiť, čo najviac to ide. A dáme len štart. A vlastne teraz software už robí všetko za nás. A takýto bude výsledok. Môžeme si všimnúť, že tuto na konci vlastne ten text ostane a už nesleduje ten fotoaparát. Čiže tuto môžeme to skrátiť nejako a upraviť. A následne môžeme dať napríklad animáciu, aby to pekne zmizlo. A takto to vyzerá. Ako som hovoril, úplne jednoduché, rýchle. A môžeme tu pridať ešte nejaké zoomovacie efekty a podobne. Takže teraz si urobíme tie prizumovania, pôjdeme na začiatok, vyberieme si toto tlačítko, vlastne teraz nám zafixuje polohu tohoto videa a veľkosť, priblížime si to, dojdeme do bodu, kedy sa nám to odzoomuje. Opäť zafixujeme polohu. Trošku to posunieme. Opäť zafixujeme a pridáme na normálnu veľkosť, čo je 100%. Teraz dôjdeme do tohoto bodu, kedy nám skončí text niekde za to. Opäť si zafixujeme tento bod, prejdeme nejakú malú vzdialenosť, opäť zafixujeme a opäť prizumujeme. Takto to bude vyzerať. Ak chceš spraviť takýto
A nakoniec ešte môžeme dať nejakú animáciu, taktiež aj na začiatok. No a samozrejme môžeme pridať aj nejaké zvukové efekty, poprípade nejakú hudbu do pozadia. Opäť sme na konci videa. Toto video bolo rýchle, ako som na začiatku spomínal, je to úplne jednoduché, môže to spraviť každý a ja budem opäť rád, ak som vám pomohol nejako zvýšiť váš skill, ukázal vám niečo nové a ako vždycky v prípade nejakých otázok môžete písať dole do komentárov pod video. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu.